budete mi svedkami. Teraz však na vás zostúpi Svätý Duch, vy dostanete jeho moc a budete mi svedkami v Jeruzaleme, v celom Judsku i Samárii, až po kraj zeme. Je tu výzva k tomu, aby sme boli svedkami. A čo to teda znamená byť svedkom? Svedok je niekto, kto svedčí o tom, čo videl, čo zažil, čo počul. Rovnako učeníci sú vyzvaní k tomu, aby boli jeho svedkami a niesli túto správu o tom, čo Ježiš robil, ako chodil medzi dávmi, ako uzdravoval chorých, ako sa vystieral k tým, ktorí boli odmietnutí. Boli svedkami jeho ukrižovania, jeho vzkriesenia a jeho na nebo vstúpenia. Takisto sme vyzvaní aj my, aby sme svedčili o tom, čo Ježiš osobne vykonal v našom živote, o tom, že je plný milosti, odpustenia a dáva večný život. Máme teda poslanie, ktoré je jedinečné a autentické. Hovoríme o autentickom svedectve. Zažívame rôzne skúsenosti a sú jedinečné v našich osobných životoch. Zažívame a vstupujeme do rôznych vzťahov cez rodinu, našich kolegov, blízkych, spolužiakov a tieto vzťahy sú jedinečné. K týmto ľuďom sa nikdy možno nedostane tvoj vedúci mládeže, kazateľ alebo pastor. A takisto zažívame situácie. Zažívame ťažké a bolestivé situácie, ale môžu to byť aj radostné situácie, plné lásky a radosti. Preto máme príležitosť reprezentovať Krista presne tak, ako on reprezentoval svojho Otca. Dovoľte mi to ilustrovať na dvoch stretnutiach, ktoré má Ježiš. Najprv s Nikodémom a o kapitolu neskôr so Samaritánkou. Nikodém prichádza s ťažkou otázkou, ako sa môže stať súčasťou kráľovstva nebeského, ako sa tam môže dostať. Ježiš neskôr odpovedá, lebo Boh neposlal syna na svet, aby ho odsúdil, ale aby ho spasil. Vidíme to nastavenie Ježiša, ktoré má vždy hľadí na poslanie, ktoré mu dal Otec a identifikuje sa v tom, že prišiel na svet, aby ľudí spasil. Ten druhý príbeh je príbeh Samaritánky, kde na začiatku 4. kapitoly Ježiš hovorí, že musel prejsť cez Samáriu, kedy aký Žid musel prechádzať Samáriou. Ježiš vedel, že poslaním, ktoré má naplniť, je tam žatva, ktorú ľudia a jeho učeníci ešte nevideli. A Ježiš nakoniec tohto príbehu hovorí, že môjim pokrmom je plniť vôľu toho, čo ma poslal a dokonať jeho dielo. Ježiš je teda poslaný Otcom, plniť jeho vôľu a dokončiť jeho dielo. V Jánovi 20:21 čítame dôležité vyjadrenie. Ako mňa poslal Otec, tak ja posielam vás. Večer predtým, ako Ježiš ide na kríž, hovorí v modlitbe Otcovi tieto slová. Ako si ma ty poslal do sveta, tak ja posielam vás do sveta. Čo to prakticky znamená? Kamkoľvek pôjdem, som jeho svedkom. A s kýmkoľvek sa stretnem, som jeho svedkom. Akékoľvek okolnosti zažívam, aj v nich som jeho svedkom. A to všetko len pre jeden jediný dôvod. Aby svet uveril a spoznal, že Otec poslal syna na svet, nie aby ho odsúdil, ale spasil.